Ja vás zdravím a vítajte pri Charlie Challenge. Budeme to teda vyvolať Charlieho. Dúfam, že sa mi to vôbec nepodarí. Tu máme taký menší oltárik. Prosím, že je to vymyslené. Tak a ideme zapáliť sviečky, že sviečky ukludňujú. Jedna. Jau. Jau do piče. Jau, aj to si musím vynačať. Ale tak toto nejako. Padá. Tu máme ešte ďalšiu. Keď som na toto kúkal, že toto Snake točil, tak som mu chvíľku neveril. Lebo na to nebolo možné. Ale keď sme to vyskúšali s partou v škole, tak to veľmi možné bolo. Takže, teraz ticho. Charlie. Si tu? Videli ste to? Ono sa to pohlo. Teraz. Sme úplne na centimeter. Charlie. Si skutočný? Nie? Tak ako to, že so mnou hovoríš? Si sa mnou robí pič. Hej, už ďalej nechod ďalej. Tak. To je vážne nebezpečné. Ja som dúfal, že to aspoň nevyjde. Keď som to skúšal v škole, tak mne to neišlo. Mojmu spolužiakovi to vždycky išlo, ako keby bol ten duch. Dobre. Ešte jednu otázku. Charlie. Čo som? Zomriem v 80-ke? Sa to pohlo, ale neotočilo. Charlie, zomrem v 80-ke. Dobre, no tak toto mi asi stačilo. Už to radšej nebudeme ďalej rozebírať, lebo nechcem to napríklad dojsť k úrazu alebo k niečomu takému. Tak ja sa s vami lúčim a pri ďalšom challenge sa uvidíme. Neviem ešte, aké to bude, ale pripravte sa na niečo úžasné.